Prvá nominácia. Predstavte si, že letíte v lietadle z Moskvy do New Yorku. Áno, z Moskvy do New Yorku. Z Londýna do Sydney. Áno, z Londýna do Sydney. Áno, ale my teraz by ste išli z Moskvy do New Yorku. Môže byť? Môže, ale Môžete letieť. neletia som. Ale kebyže náhodou letíte, tak ideme. S ruským lietadlom nikdy. Povedzme, že ste v tom lietadle a... Povedzme, lebo nechcem to povedať, lebo nesedím v tom, ani nechcem v tom sedieť. Áno, pochopíte ma? Do ruského lietadla nesadnem, lebo tu sú ožraní tí piloti. 90% tu napísali. Prečo tam má sadnúť? Druhá nominácia. Prečo sa nejaký štátnik ešte nikdy nestretol s austrálskym prezidentom? Lebo je gay. Tretia nominácia. Je to syn tvojich rodičov a nie je to tvoj brat. Kto to je? Je to syn mojich rodičov. Syn mojich rodičov. No počkaj, o tom musím rozmýšľať. Syn mojich rodičov a nie je to môj brat. Takže rodičia si ho urobili a mňa adoptovali. Štvrtá nominácia. Aký rozdiel je medzi volom a bíkom? Jaj, bík je ten, čo kravu, piky, a ten vol je jeho majiteľ, lebo to dovolil, že bude mať ďalšie deti na krkoch. Piatá nominácia. Aký je rozdiel medzi volom a bíkom? No, ja som vol, keď som sa ženil. Šiestá nominácia. Kto vynašiel Morzeovú abecedu? Fúha, tak to neviem. Morzeová abeceda. Hej, kto vynašiel Morzeovku? Mojsej. Mojsej. Ktorý Mojsej? Braňo. Siedma nominácia. Keď jednému divákovi trvá pozretie filmu od začiatku do konca 1 hodinu, koľko to bude trvať 3 divákom? No, vôbec nerozmýšľam, mám iné. Títo, viete čo, taká som viete čo, taká som vysprejovaná od rana, čakám do 5.